Takže čaute lidičky, ja vás zdravím u mojeho druhého videa. Ja sa volám Topdra Potržítko a môžete mi sem zahodiť jeden like a odbier. Vás to nic nestojí a mňa to poteší. Takže toto video trochu nadvazuje na to moje úplne první video, takže by som vám poradil sa kúknúť najprv to prvé video. My sa teleportujeme do takej jaskyne. Takže sa najprv kúknite to prvé video a potom poďte sem, lebo to nadvazuje. Co som v minulém videu vyprával o tej jaskyne, že v minulém jakoby update to tady bylo zavreté, akorát ono to nebylo zavreté, akorát ja som nemal 15 level. Tady potrebujete 15 level až plus. Takže vtedy sa mi to otevřelo, ale po novém updateu je tady ten vodopad, zatím sú ty kryštále. Dneska si pôjdeme proskúmať mapu, povedať si, kde sú všetky kryštále a co sa oplatí kupovať. Takže začneme tady, takto si proskúmať. Tady máme hned prvý kryštál. Ja začnu od spawnu, aby sme všetko presne vedeli. Takže tady je spawn, tady máme hned prvý kryštál. Kryštále sú dobré, pretože sú to akoby teleporty. Vidíte túto jaskyňu, tak tam hned vejdete a tam máte hned ten jakoby kryštál. A cez něho sa môžete teleportovať. Tady hned, keď prejdete, tak tady máme další kryštál. Tady máme další kryštál a hen tam vzadu máme další. To vám ja takto ukážu iba jakoby. Že tady jakoby půjdete, v podstatě tam to můžeme jít a tam bude maják. Tam a to po této cestičke se dostanete k takému majáku, já se tam vču teleportnu. My se tam teraz teleportneme a táto cestička vede tam a to. A tady máte hned další kryštál. Když budete chcet další kryštál, tak další kryštál je hned tady. My keď popojdeme tady, tak tady máme hned ten maják a tam to pôjdete a tady máte hned další krystál. A to sú dokopy všetky na tomto ostrove. Takže my keď tady popôjdeme, alebo ešte toto nie, my sa kúkneme najprv na úplne to, na to prvé, v čo sa pôjdeme baviť o... Ako sa to volá? Budeme tomu říkať juicer, dobre? Takže, tyto juicery. Tento stojí za 5000. Pokud ešte nevíte a nevideli ste moje minulé video, tak juicer je... Vy to položíte do vody a odpojíte sa na hodinu. A keď sa za tú hodinu napojíte, tak ono tam môže mať 30 vecí. 30 vecí tam môžete mať. Vy to potom zeberete a položíte to znova. A potom môžete ísť k merchantovi to predať. Ale ze začiatku sa vám to vyplatí a medzi tým, co sa vám to zbíra, ja by som vám radil, že keď tam budete mať prvých 5 vecí, tak to tam nechte a až potom to zeberte. Ale když chcete jako být lepší, tak vám doporučuji si to jako hned koupit, protože táto stojí 5000 a táto stojí 100 000. A to by sa vám vůbec neoplatilo. Takže kúpte si najprv toto a potom by som vám radil, akože veľmi vám to pomôže, ale ja by som vám radil potom to nekupovať a už si iba farmiť, aby ste měli do 45 000 na najlepšiu lopatku. A tady 55. Takže ja by som vám odporúčal, keď už budete mať tyto najlepšie veci z tejto lokácii, tak aby ste si vykraftili aj ze začiatku nejaké prsteny. V minulém videu som vám vysvetloval, ale tady vám to rýchlo poviem. Tady potrebujete 5 goldu a môžete, keď tam dáte 5 goldy, ja v čom mám teprve 1, a keď tady kliknete, akoby na všetky ty goldy, potom dáte craft, stojí to 2000 a vy budete mít nějakou šancu buď 0,2 lak, 0,6 a bude to také hazardné, také random. Vy potom k tomuto
pánovi, môžete dojít a vy sa môžete opýtať, can you reforge this? Potom dáte ten prsten, ja včera keby nemám. A potom mne sa to včera neukázalo, ale keď mi dáte ten prsten, tak tam budete mať za nejakú súčastku, že to reformnete. Buď budete mať väčší lak, alebo menší lak. Práve, že to je to, že o tým je ten hazard. A čím vícejkrát to budete chcieť reloadnúť, tak tým více bude to stať 300 000, no, to si včera tak z hlavy 300 000 a potom 500 000 a potom viacej a viacej a viacej. Potom, keď už budete mať najlepšie veci z tejto lokácie, tak by som vám doporúčal sa presunúť a buď težiť tady, alebo popôjdeme si tady ešte a tady. Ale ja si včera nie som istý, či tady môžete mať, že z tej minulej lokácie, keď máte najlepšiu lopatku, či tady môžete. Lebo jak v minulom videu som vám hovoril, tak čím lepšia lopatka, tak tým lepšie môžete lokácii. Keď tam budete mať, tuším, najlepší, včera si typujú, včera si najsú istý, tak možno tady nebudete môcť kopať. Lebo ono tak funguje, že to asi moc tvrdá zem, alebo také niečo. Dobre, poďme si odporučiť z tejto lepšej lokácie, čo kupovať. Keď už máte tie najlepšie veci odtať, tak tady máte 320 000 alebo 330 000. Za mňa sa najprv oplatí toto, pretože viacej vecí tam budete mať, či to dlhšie bude trvať, ale na to, keď tady popôjdeme, tak tady je taký totem, ktorý stojí týchto 180 čadů. Minulo som vysvetlila, jak ich získať, tak kliknite na moje minulé video. Tak tento totem robí to, že vy môžete nabrať 15 vecí. Ale keď tam budete mať toto, tak naberete 30 vecí. Vždycky je to taký dvojnásobok. Viete, no. Takže když popôjdeme sem, tak tady máte tiež, keď si toto dáte za 40 000, tak to vám dá že budete nabierať viacej toho piesku. Toto je na lak. Keď si to kúpim, tak ja to mám na 9 minút. A keď to kúpim znova, tak to mám na 19 minút. Toto je tiež na lak a aj toto je tiež na viacej. Akorát je to vylepšené. Ja si to čo nebudu kupovať, ale v ďalšom videu budeme robiť taký špeciál. Keď to budete chcieť, tak sa dajte ten odber, aby ste vedeli, čo budeme v ďalším videu robiť. Takže, ja by som vám z začiatku odporúčoval si kúpiť, pokiaľ máte 100 000, tak by som vám odporúčal si kúpiť jedenkrát lak a vykraftiť si náhrdelníky alebo také veci a potom ísť kopať. Co by som vám akože veľmi radil, tak keď už budete mať trebárs 1 000 000 a táto stojí 1 000 000 a táto stojí až trebárs 4 milióny, tak ja by som vám doporúčal si potom kúpiť túto lopatku. Sice áno, bude to také, že všelijaké, ale viete, nech to máte rovnako, lebo je to lepší. Keď budete mať lepšiu lopatku, tak áno, bude to lepšie, ale tam to funguje tak, že když máte obidve istaké veci, tak máte jakoby v podstate aj väčší lak. Tak to tak urobili, no. Když sa prečneme k týmto džujslom, tak tady sú také istaké. Ja sa premiestním akorát čo kryštálu, čo som vám hovoril, že hen tam vzadu kryštál, to si ešte v minulém videu sme si hovorili, že tam je taký shady prodajca, tak sa tam teleportneme, takto pomaly pojedeme a to máte hneď, jak máte tady ten maják, tak tady hneď vidíte. A môžete ísť aj kde je ten kryštál, hneď tam. To je tá druhá najlepšia lokácia a hneď pôjdete tamato. Sice to je dlhá trasa, ale aby som vám poradil ísť tamato sem, tam si dať kryštál a potom ísť sem. Ako môžete ísť tamato, ale aj nemusíte. Dobre, tady sú také tie istaké džujsle. Ja už mám tento za 12 miliónov, tento stojí 4 milióny. Tento má 1000 lak a 100 vecí tam môže mať. Tento má 2500 lak, ale má iba 75 vecí. Takže tam bude vícej epic veci a legendary veci a tady možno bude síce vícej veci, ale bude tam menej epic a možno ani žiadne legendary. Takže je to na vás, jak to budete chceť,
Ale jestli farmíte nějaké věci vzácné na akože prstene a také veci, tak by som vám doporúčal akože toto, lebo tam môžete mať 100 vecí. Sú aj ďalší takéto džujsle, ale v novém updateu tak tady pribudol taký ostrov. To sa dostanete, keď urobíte taký quest a to si urobíme v budúcem videu. Takže toto videjko bylo také seznamování, co odporúčať a takéto veci. Takže budem rád, keď mi sem dáte like a odber, keď sa vám moja tvorba ľúbi. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže ahoj!